Tak, milí singlovia, máme tu ďalší týždeň. Tentokrát to bol nákup opäť v Lidli, už pôjdeme aj niekam inám. Stál, prosím pekne, 21,60, celkom málo. A čo tu máme pekné? Máme tu nejaké bylinky, bazalka a vňačka, hliva. Tento týždeň, prosím pekne, bude kurátenko, kurácie filé, mrazený hrášok, ten pôjde do mrazáku o chvíľku. Čo tu ešte máme? Bude cicer, no a potom tí obvyklí podozriví, čiže rôzne zeleniny. Je tu nejaká smotana, encián bude. Na to sa celkom teším, toto bude pestrý týždeň. Mandarinky, konzerve. Dobre, paprika. Toto tu nie je zemiak, to je batat. Je tu aj maslo, pozdravujeme Andrea Danka. Toto má 82% tuku maslového. No a ešte nejaký cestnačík, rajčinka, cibulka. No, chýba nám už len kuchár Marcelino. Už idem. Poď. Tak, máš tu toho hodne? Ani sa mi nezdá, ale asi to bude stačiť, pretože varíme pre single, takže myslím si, že si s tým poradíme. Ja som prekvapený, že toto celé stálo iba 21 eur. To je akože málo. No, a to už máme vyššiu DPH, si predstav. Vlastne áno. Dúfajme, že tam je všetko v tom. Vyzerá to dosť pestro. Aha, kalerá bude. Môžeš tlačiť kaleráby, Marcelino. A Petržlen. Petržlen, dobre. Kus. Ja si berem košiček a teba tu nechávam s týmto pekne. Super, ďakujem ti pekne za nákup. Na tento týždeň budeme potrebovať určite zeleninový vývar. Tak si ho urobíme veľmi rýchlo. Do hrnca dáme 2 litre vody, dáme variť a pokračujeme s prípravou zeleniny klasické koreňové. Očistíme mrkvu petržlen, kalera. Oplachneme, prekrojíme na kúsky. Dáme do vody ďalej cibulu a môžeme použiť aj trochu poru, tú vrchnú časť. Tiež prekrojíme na menšie kusy. Oplachneme a šup do hrnca. Takže zeleninu máme v hrnci a teraz tam pridáme koreniny. Budú to bobkový list, celé čierne korene a nové korene. Pár guľôčok nového korenia, bobkový list a celé čierne korene. Na základný zeleninový vývar máme v hrnci všetko a nesolíme, pretože budeme ho používať do rôznych jedál, kde samozrejme bude sol. Takže budeme to variť približne pol hodiny, možno aj 45 minút. No a zatiaľ, kým sa vývar varí, tak si pripravíme mäso na prvý recept. Máme kuracie prsia, oplachneme, osušíme. Z mäsa si odvážime 150 gramov, čo nám stačí určite na jednu porciu. No a zvyšné kuracie prsia máme pripravené na ďalší recept. Dáme do chladničky a pokračujeme. Vývar sa nám začal variť. Zmiernime teplotu. Kuracie prsia nakrájame na tenké pasiky. Preložíme naspäť na tanier a teraz si pripravíme marinadu. V miske zmiešame med, sojovú omačku, solamil, teda kukuričný škrob, cesnak a zázvor. Cesnak musíme očistiť, takisto aj zázvor. Do misky dáme sojovú omačku, 10 gramov, med, takisto 10 gramov. Nastruháme zázvor, 6 gramov. No a 2 stručiky cesnaku, ktoré tiež nastruháme. Pridáme spomínaný kukuričný škrob. Máte ho medzi základnými potravinami. Na takúto lyžicu, čo je 8 gramov. Poslednú ingredienciu, slnečnicový olej, 10 gramov. Premiešame. A vložíme kúsky mäsa, necháme marinovať. Takto to pekne poprehádzujeme. Dáme do chladničky. A kým sa nám tento základný zeleninový vývar dovarí, tak mäso bude namarinované. Ale my samozrejme pokračujeme s ďalšou prípravou. Na tento recept potrebujeme mrkvu, jarnú cibulku, očistíme. Zeleninu umieme a nakrájame na tenké pasiky. Najskôr na takéto platky a teraz na pasiky.
Polka nám určite stačí. Zeleninu máme pripravenú, ešte nakrájeme papriku. Takisto iba časť papriky, asi polku. Všetko máme pripravené, pustíme sa do varenia. Rozpalíme panvicu, na ktorú dáme slnečnicový olej. Z chladničky vyberieme namarinované mäso, marinovalo sa približne 20 minút. Takto si to vyskúšajte, či je panvica dostatočne rozpalená. Mäso dáme opekať. K mäsu prihodíme najskôr mrkvu, premiešame, papriku. Ako vidíš, mäso začína získavať krásnu opečenú farbu. Mierne dochutíme čiernym korením, so soľou opatrne, pretože sojová omáčka je slaná. Opekáme približne 5 minút, pridáme aj trochu čili. Medzi tým zoberieme panvicu a pripravíme si opečený chlebík. Z chleba odkrojíme krajce, na panvicu dáme olivový olej, počkáme, kým sa zohreje. Tak ako náhle mäso a mrkva s paprikou zmeknú, podlejeme deci vývarom, zmiernime teplotu, prihodíme cibulku s pórom. Panvicu na chlieb máme pripravenú, položíme krajce chleba a opečeme z oboch strán do chrumkava. Zmes premiešame. Ak je treba, ak sa vám zdá, že je to malo šťavnaté, tak podlejeme vývarom. Pridáme ešte kúsok masla. Ešte raz premiešame a môžeme začať servírovať. Chlebiky máme pripravené. Servírovanie veľmi jednoduché. Celú zmes vyklopíme na tanier. Vyzerá to fantasticky. Ja sa teším, kedy to ochutnám. Vám všetkým prajem dobrú chuť. A tento základný zeleninový vývar si predsedíme a odložíme, pretože ho budeme používať počas celého týždňa. No a po vychladnutí ho schovajte do chladničky.